Milosť, pokoj a láska Božia nech je so všetkými vámi. Amen. Milí bratia a milé sestry, vítam vás srdečne na dnešných bohoslužbách, kde nás zhromažďuje náš nebeský Otec, aby nás svojim slovom občerstvil, posilnil, aby nám ukázal správny smer a daroval nám svoju silu, nádej a svetlo. A tak Bože, popraj mi sluchu a rýchle ma zachráň. Buď mi ochrannou skálou, opevnenou tvrdzou k mojej záchrane. Veď Ty si moja skála, Ty si moje útočisko. Pre svoje meno ma povedieš a budeš riadiť. Bože, Ty prebývaš v tých, ktorí majú úprimné srdce. Daj nám svoju milosť. Nech žijeme tak, aby sme boli Tvojim dôstojným príbytkom. Prosíme o to skrze Tvojho Syna a nášho Pána a Spasiteľa, Ježiša Krista, ktorý s Tebou a Duchom Svätým žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Môžeme sa posadiť a na úvod dnešnej bohoslužby spievajme spoločne pieseň číslo 441. 441. Thank you.
Skloňme sa v tejto chvíli pred naším Pánom a stížme sa pred ním v modlitbe. Drahý náš Pane, ďakujeme ti za to, že voláš v tejto chvíli každého z nás, že sme tu, lebo ty sám si po nás túžil a túžiš. Túžiš hovoriť k našim srdciam skrze svoje slovo. Túžiš sa nás svojim slovom dotýkať, občerstviť nás ním, potešiť, posilniť, uistiť, že si s námi, že nás miluješ, že sa o nás staráš. Ďakujeme ti za to. Ďakujeme, že máš pre nás nádej. Všetko o nás vieš, o našich slabostiach, biede, hriechoch a pádoch, o všetkom tom, za čo sa hanbíme. A predsa miluješ nás, fandíš nám, tešíš sa, keď ku tebe vzhliadneme, keď sa k tebe obraciame, keď ťa hľadáme. Máš z toho radosť. Ďakujeme za to. A tak prosíme, aby si i dnes skrze svoje slovo prehovoril ku každému z nás osobne, aby svojim svätým duchom si ho v nás obživil, aby prinieslo bohaté ovocie a úrodu pre náš život na tejto zemi a pre život večný. Zmiluj sa, Pane, nad námi. Zmiluj sa, Pane, nad našimi dráhými, na ktorých myslíme vo svojich srdciach. Zmiluj sa nad celou svojou cirkvou a vylej na nás bohate svoju milosť a svoje požehnanie. Náplň naše srdcia svojim pokojom, svojou prítomnosťou. Zmiluj sa, Pane, nad nami, nech sa staneme požehnaním tomuto svetu. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Drahí bratia a sestry, vypočujme v tejto chvíli slova Svätého písma, tak ako ku nám zaznejú zo Starého zákona dnes, a to z knihy proroka Jonáša, kde v kapitole 3. od verša 1. čítame následujúce slova. A Jonáš po druhé dostal slovo od Hospodina. Vstaň a idi do Ninive, toho veľkého mesta, a kaž mu, co ti sám řeknu. Jonáš tedy vstal a šel do Ninive, jak mu Hospodin řekl. Ninive bylo nesmírně veliké město. Projít jej trvalo 3 dny. Jonáš vešel do města a už prvního dne, kdy jim začal procházet a volat, Ninive bude za 40 dnů zničeno. Obyvatelé Ninive uvěřili Bohu. Vyhlásili půst a všichni od nejmenších až po největší oblékli pytlovinu. Když se ta zpráva donesla ninivskému králi, vstal ze svého trůnu, svlékl si plášť, zahalil se pytlovinou, usedl v popelu a nechal v Ninive vyhlásit toto. Výnosem krále a jeho velmožů se nařizuje. Lidé ani zvířata, skot ani brav, ať neokusí žádnou potravu, ať nejedí ani nepijí. Lidé i zvířata, ať se zahalí pytlovinou a volají ze vší síly k Bohu. Každý, ať se odvrátí od svých zlých cest a od násilí, kterému lpí na rukou,
Kdo ví, třeba se Bůh rozmyslí, slituje se a upustí od svého planoucího hněvu, takže nezahyneme. A když Bůh uviděl, jak se zachovali a jak se odvrátili od svých zlých cest, slitoval se a přestože řekl, že s nimi naloží zlé, upustil od toho a neprovedl to. Hospodine, zmiluj sa nad námi a daj nám svoju milosť, aby sme boli nielen poslucháčmi, ale tiež i činiteľmi Tvojho svätého slova. Amen. Môžeme sa posadiť a pokračujeme spevom piesne 440. Drahí bratia a sestry, vypočujeme v tejto chvíli slova dnešného svätého evangelia, ktoré nachádzame zapísané v evangeliu Lukášovom v kapitole 8, kde od verša 4. po 15.
čítame tieto slova. Když se začal scházet veliký zástup, neboť lidé z jednotlivých měst proudili za ním, za Ježíšem, promluvil v podobenství. Vyšel rozsévač, aby rozséval své zrno. A jak rozséval, jedno padlo podél cesty, bylo pošlapáno a sezobali je ptáci. Jiné padlo na skálu a když vzešlo, uschlo, protože nemělo vláhu. Další padlo mezi trní a to rostlo spolu s ním, až je udusilo. Jiné však padlo do dobré země a když vzešlo, přineslo stonásobnou úrodu. Když to dořekl, zvolal: kdo má uši k slyšení, slyš. Učeníci se ho ptali, co je to za podobenství. Řekl jim: vám je dáno znát tajemství Božího království, k ostatním ale mluvím v podobenstvích, aby hleděli, ale neviděli a slyšeli, ale nerozuměli. Zrno v tom podobenství je Boží slovo. Ti podél cesty jsou ti, kteří slyší, ale potom přichází ďábel a bere jim slovo ze srdce, aby neuvěřili a nebyli spaseni. Ti na skále jsou ti, kteří slyší slovo a z radosti je přijímají, ale nemají kořeny. Ti věří jen dočasně. V době pokušení odpadají. Zrno, které zapadlo mezi trní, jsou ti, kteří slyšeli, ale pozvolna bývají dušeni starostmi, bohatstvím a rozkošemi tohoto života, takže nedozrají, aby nesli ovoce. Zrno v dobré zemi jsou ale ti, kteří slyší slovo. Chovají je v ušlechtilém a dobrém srdci a vytrvale přinášejí užitek. Toľko je slovo svätého evangelia. Môžete sa posadiť. Milí bratia a milé sestry, témou tejto dnešnej nedele je dar Božieho slova. Dar Božieho slova. Biblia je najprekladanejšia kniha na celom svete. Celá Biblia už bola preložená do asi 350 jazykov a je časti do ďalších 1500 zhruba jazykov a náreči. Žiadna iná kniha sa neteší takej pozornosti ako Biblia. Podstatné však je, ako je to s našim osobným vzťahom ku Svätému písmu. Či je Biblia naozaj súčasťou nášho každodenného života? Či z nej čerpáme každý deň silu? Alebo či je iba súčasťou našej, neviem, knižnice trebárs? A či, ak v nej čítame, či aj rozumieme tomu, čo čítame? Či z jej čítania máme úžitok. Či skrze to slovo, ktoré čítame, k nám hovorí Boh.
Pretože tam, kde v pokore otvorím svoje srdce Božiemu slovu, kde sa mu s pokorou vystavíme, tak tam sa doslova dejú zázraky, ako tomu bolo v Ninive. Toto mesto Ninive bolo stelesnením všetkého zla, hriechu a krutosti. Bolo hlavným mestom Asýrie, ktorá bola uhlavným nepriateľom Izraela. A keď tam Jonáš zvestuje, poslaný Bohom, Božie slovo, stane sa zázrak. Všetci od zvierat až po kráľa to slovo vezmu vážne. Príjmu ho. Činia pokánie. Odvrátia sa od svojich zlých ciest, ako sme čítali, a obracajú sa k Bohu. A čítame tie úžasné slova v závere, že Boh sa nad nimi zmiloval. A odvrátil to zlo, ktoré ich malo postihnúť. To je to prvé, na čo chcem položiť dôraz dnes, že Božie slovo má moc. Má moc zachrániť nás, naše rodiny, náš zbor, našu cirkev, náš národ, náš svet. Že je to prostriedok, ktorým môžeme poraziť diabla. Veď keď vychádzame z tej duchovnej výzbroje, o ktorom píše apoštol Pavol na jednom mieste, tak to Božie slovo je tam zobrazené ako meč v tom duchovnom zápase. Meč Ducha Svätého. Meč, ktorý používa Duch Svätý, ktorým bojuje proti moci zla. Verme v jeho moc. Alebo ako sme nabádaní na inom mieste, aby sme v tichosti prijali Božie slovo, ktoré má moc spasiť naše duše. Denne sa Božiemu slovu vystavujme. Denne z neho čerpajme. Lebo s holými rukami ísť na boisko, tak nemáme šancu. A tak berme tento meč Božieho slova každý deň do svojich rúk v tom duchovnom boji. Lebo skrze neho bojuje sám Duch Svätý, keď sa mu dávame k dispozícii. Veď i to, čo sa udialo v Ninive, to ľudsky nejde vysvetliť. To, čo sa tam stalo, spôsobil Duch Svätý, ktorý zasiahol skrze Jonášovo kázanie. Verme v moc Božieho slova, ktoré v otvorenom a pokornom srdci robí zázraky. Privádza k upokániu a mení a zachraňuje ľudské životy pred skázou, pred peklom. Vidíme, že ono ani sám Jonáš tomu neveril, že sa stane to, čo sa stalo. Keď som nad tým premýšľala, tak som si uvedomila, že v prvom rade je to také konkrétne zrkadlo trebárs pre mňa, ktorá zvestujem Božie slovo tu v Liptáli. Či verím, že ono má moc konať zázraky v našich životoch a spásiť naše duše. Či s touto vierou vstupujem za kazateľňu a konám svoju službu. Ale všetci sa môžeme pýtať podobne.
Či verím v moc Božieho slova, keď ho odovzdávam rôznym spôsobom svojim deťom, keď sa za ne modlím, keď ich povzbudzujem. Verím v moc Božieho slova, keď ním povzbudzujem druhých ľudí, keď vyučujem nedeľku, či vediem deti alebo mládež. Verím v nadprirodzenú moc Božieho slova. Keď sa vrátime k tomu Jonášovi, tak Pán Boh mal s ním ešte plné ruky práce, než prekypril tú pôdu jeho srdca, aby ten Jonáš to slovo prijal a aby v ňom prinieslo dobré ovocie. Zo začiatku, ktorý poznáme ten príbeh, tak vieme, že bol Jonáš plný vzdoru, že ani nechcel ísť do Ninive. Uteka od Boha. Až takmer zahynie na dne mora. Potom ho polkne ryba veľká. Ale vidíme, že Boh vládne i nad tou rybou, ktorá sa javí spočiatku ako Jonášova záhuba. Ale Boh ju použije k záchrane. A ona vyplúvne Jonáša. Ale nevyplúvne ho do pohody, do klídku, ale do tej najtrpkejšej životnej úlohy. Ide do Ninive a zvestuje mu Božie slovo. A keď vďaka tomuto jeho slovu je Ninive zachránené, tak aký paradox, Jonáš je rozhnevaný. Je plný sklamania. Nesúhlasí s tým, čo chce Boh. Nedokáže to prijať. A keď ešte nad jeho hlavou uschne potom rastlinka, ktorá ho chráni pred poluňajšou páľavou, cíti sa ukrivdený, urazený. Až kým nie je pokorený tak hlboko, že už na ničom netrvá, na ničom si nezakladá. Keď to jeho ja ustúpi úplne do úzadia, až tady vlastne sme schopní prijať to Božie slovo, stotožniť sa s ním, keď to naše ja už tam nestojí v ceste. Jonáš Božie slovo poznal, dokonca ho i zvestoval, ale neprijal ho spočiatku do svojho srdca. Jeho srdce bolo stvrnuté. Kdežto obyvatelia Ninive sa pred Bohom pokorili, otvorili mu svoje srdcia a Božie slovo tam prejavilo svoju moc. A to je to, o čom hovorí Pán Ježiš v tom podobenstve o rozsievačovi. To je zrkadlo tej pôdy nášho srdca tiež pre nás. Čím sme pokornejší, tým je tá pôda kvalitnejšia. Čím viac sa to naše ja umenšuje. A všetok vzdor, hnev, zranenia, krivdy pôsobia, že tá pôda je tvrdá, že ju udúšajú i tú rastlinku, ktorá možno tam i vyrástla. Všetky naše starosti, prehnaná starosť a nedôvera Bohu a tak ďalej. Je to také zrkadlo pre naše srdce. To srdce Jonáša i srdce ninivských. A tá pôda, o ktorej hovorí Pán Ježiš. I keď je otázka, ako to pokračovalo ďalej,
ten príbeh je akoby bez konca, pretože my vlastne máme si stiahnuť na seba ten príbeh a máme ho žiť my v svojom živote a dotiahnuť do toho správneho konca. Ja verím, že Jonáš sa stal od tej chvíle Bohu taký povolný a poslušný a sa zjednotil s jeho vôľou. Neviem, ako to bolo s Ninivskými ďalej po tejto udalosti. Čo sa stalo s tým semienkom Božieho slova, ktoré Jonáš do nich zasial. V tej chvíli vyrástlo, prinieslo bohatú úrodu, pokánie. Odvrátilo od nich skázu. Lenže trebárs potom nejakú dobu, tak práve Asýria spolu s Ninive zničili severný Izrael. Každopádne je tento príbeh i tie Ježišove slova zrkadlom a otázkou pre nás. Z čoho žijem ja? Aký je ten môj koreň života? Na čo ja som napojený? Z čoho ja čerpám živiny? Mám korene zapustené v Bohu a skrze Božie slovo každý deň beriem vláhu a všetko potrebné k životu? Alebo čerpám z iných vecí? Alebo aké trnie u mňa sa snaží udusiť to, čo Boh chce, aby rozkvitlo v mojom živote? Aké miesto v mojom srdci je stvrdnuté, udupané a čím? Je dobré to odhaliť a dovoliť Bohu, aby zuroňoval stále väčšiu a väčšiu plochu nášho srdca. Aby sme stále viac chceli to, čo chce On. A On chce zachrániť a spasiť každého človeka. Tak o tom čítame i v druhom liste Petrovom, v 3. kapitoli 9. verši. Pán nechce, aby niekto zahynul, ale aby všichni došli k pokáni. Toto je Božou vôľou. Chce sa zmilovať nad každým. A my sme tu preto, aby sme tú Božiu lásku a jeho milosrdenstvo ponúkli a priniesli všetkým ľuďom. I tým, ktorí si to vôbec nezaslúžia z toho nášho pohľadu. Jonáš si myslel, že Ninive si to nezaslúži. Preto tam nechcel ísť. Ale Boh mal iný názor. Boh chce, aby sme slúžili ku spáse, aby sme sa modlili, milovali, priali dobro a večný život aj tým, ktorí nám možno chcú zlé. Lebo Božia náruč je oveľa širšia, než si my myslíme. A zahrňa nielen nás, ale aj tých druhých ľudí. Otvorme aj my tú svoju náruč širšie a do Korán. A napokon ešte úplne to posledné na záver. Krátko, bez Jonáša by Ninivsky zachránení neboli. Nedostalo by sa tam Božie slovo, nestal by sa tam zázrak. A tak, bratia a sestry, Boh nás potrebuje. Tu v Liptálii, potrebuje vás vo vašich rodinách, v škole, v práci, v cirkvi, potrebuje nás tu v Česku, vo svete. A keď nám kladie niečo na srdce, keď nás za niekým posiela, keď nám zveruje nejakú úlohu, posluchnime. Bude to jednoduchšie a nebudeme to musieť brať okľukou cez dno morské.
I keď sa cítime možno nevhodný a nepripravený, keď sa nám možno jeho zámer veľmi nepozdáva, modlíme sa, nech nás vedie Duchom svojim svätým a nech otvorí naše oči i srdcia, aby sme dokázali vidieť veci jeho očami. Amen. Stížme sa ešte k modlitbe. Pane náš, ďakujeme ti za tvoje slovo, ktoré je mocné, ako ostrý meč, a ktoré naozaj má moc zachrániť, spásiť naše duše. Prosíme, pomôž nám čerpať z tvojho slova, nechať sa ním viesť v našom živote. Nech i nás tvoje slovo vedie k upokániu. Nech nás vedie a dá nám silu, aby sme zanechali i my svoje zlé cesty a obrátili sa k tebe, aby sme nezahynuli. Ďakujeme, že ešte stále trvá čas tvojej milosti, keď nás voláš k svojmu srdcu, keď nás túžiš zachrániť. Veď ty si sa zmiloval i nad ninivskými obyvateľmi, ktorí boli tak krutí, tak tvrdí. Páne, o čo viac veríme, že sa zmiluješ i nad námi, keď sa k tebe obraciame, keď ti dôverujeme. Daj nám k tomu silu. Nech čerpáme, Pane, životnú silu a nádej u teba a nie v pominuteľných veciach tohoto sveta. Daj, Pane, nech ty si naša sila, naša nádej. Prosíme, premieňaj naše srdcia. Uzdravuj ich zo všetkých zranení a krivd, ktoré častokrát nám bránia v prijati tvojho slova, rôzne životné sklamania, nenaplnené túžby. Pomôž nám, Pane, zveriť sa ti a odovzdať so všetkým, čím sme a čo máme, a nechať sa tebou viesť a byť požehnaním pre svoje rodiny a pre ľudí okolo nás. Uč nás veriť, Pane, moc tvojho slova a každý deň z neho žiť, až kým ťa raz i my neuvidíme tvárou tvár, a prived nás skrze svoje slovo do tvojho kráľovstva. Zmiluj sa nad námi, nad našimi drahými i nad celým našim svetom. Amen. Pokračujme spevom nasledujúcej vyloženej piesne. Thank you.
Drahí bratia a sestry, ešte vypočujeme v tejto chvíli zborové oznámenia. V pondelok sme sa rozlúčili v našom chráme s naším bratom Janem Šimarou z Liptálu číslo 109, ktorý nás opustil nečakane vo štvrtok 6. února. Vo veku nedožitých 70 rokov. V prvej knihe kráľovskej v 5. kapitole 4. verši čítame: Ale nyní Hospodin, Bůh můj, dal mi odpočinutí. Tito slova nech sú potešením a nádejou pre zarmutenú rodinu, ktorá pri tejto príležitosti darovala pre potreby zboru finančný dar 3000 korún, za ktorý menom staršovstva srdečne ďakujem. A nech je Božie slovo naozaj silou a útechou pre nás i v takýchto životných situáciách. Nech nám dáva sílu pokračovať stále znova a ďalej a dôverovať nášmu Pánovi. Program na budúci týždeň je následujúci. V stredu bude o 3:30 hodine biblická hodina na fare. Vo štvrtok bude o 3:00 hodine klub pre deti. V piatok tento týždeň náboženstvo nebude a v nedeľu budú služby Božie tak ako obvykle o 10:00 hodine tu v sále. Pri bohoslužbách budú mať deti nedeľnú školu a popoludní o 2:00 hodine bude nešpor v Lhote. Potom ešte by som chcela pripomenúť úhradu za českého bratra, ktorý odoberáte. A ešte mám tu také poďakovania, dve. Jednak by som chcela poďakovať bratovi Zdeňovi, Vaculíkovi a Jaroslavovi, Jaromirovi, Jardovi Kovářovi za pomoc pri spravení vody na fare. Jak som minulý týždeň vravela, že nám nejde voda, tak už ide, vďaka ním. Tak sme za to veľmi rádi a veľmi vďační, že máme takých šikovných ľudí, ktorí to vedia spraviť. A potom by som chcela veľmi poďakovať všetkým, ktorí ste pomáhali, akokoľvek sa zapojili do prípravy manželského večera v piatok večer. Ja myslím, že to bolo veľmi fajn a veľmi požehnané. A veľmi ďakujem všetkým, pretože práce bolo dosť, tak naozaj vďaka. A nech nám Pán žehná i v našich manželstvách. Dnes vlastne končí ten národný týždeň manželstva, ale naše manželstva, verím, že nekončia. Ale naopak, práve nech nás i ten týždeň a tie myšlienky, ktoré teda zazneli aj tam večer, o tom, aby sme venovali čas jeden druhému a o tom, že vlastne Boh dáva sílu do rôznych situácií a tak ďalej, tak nech nás to tak nesie v tých našich každodenných zápasoch, radostiach i starostiach. Tak to je, myslím, už všetko, čo bolo k oznámeniam. A tak vám prajem požehnaný celý tento týždeň a nech Božie slovo každý deň nám dá potrebnú porciu povzbudenia, radosti, síly, života pre nášho ducha. A poďme ešte a povstaňme ku prímluvným modlitbám. A to práve v tej nádeji a v dôvere, že Boh má moc meniť ľudské srdcia a tento svet, tak v tejto nádeji volajme
k nášmu Pánovi. Drahý náš Pane, prosíme ťa, aby si i naše srdcia tak pripravil mocou Ducha Svätého, aby boli vhodnou pôdou na prijatie tvojho slova, ktoré je takým semenom večného života pre nás. Prosíme ťa, Pane, aby tvoje slovo v našich životoch prinášalo bohaté a požehnané ovocie viery, lásky, nádeje, aby sme vďaka tvojmu slovu došli spasenia. Dávaj nám síly v rôznych protivenstvách, v rôznych skúškach, zápasoch, pokušeniach, aby sme vďaka tvojmu slovu mohli obstáť. Pomôž nám, Pane, v tvojom slove každý deň hľadať a nachádzať potrebnú sílu a vedenie a tvojim slovom dokázať tak povzbudiť a obživiť i tých, ktorých ty nám posielaš v našom živote a ku ktorým nás posielaš. Prosíme, Pane, daj, nech si vieme urobiť čas na tvoje slovo, na bohoslúžbu, na čítanie tvojho slova, na modlitbu. Nech neusilujeme len o veci pominuteľné, ale nech máme čas na to, čo nám prináša spásu a večný život. Prosíme, Pane, za kazateľov tvojho slova, nech zvestujú tvoje slovo v pravde, v tvojej moci, v tvojom duchu. Nech je živé a mocné. Prosíme za študentov, ktorí sa pripravujú na kazateľskú službu, aby si ich formoval, viedol svojim slovom a ním obživoval. Nech sme tak svetlom a soľou pre tento svet. A ďakujeme, že s nami počítaš i v našej nehodnosti, v našej slabosti a nedostatočnosti a že ty sám, Pane, nás tak premieňaš a máš s nami trpezlivosť a milosrdenstvo. A tak daj, nech aj my ho máme s tými druhými. Prosíme, Pane, za všetkých, ktorí sú v ťažkých životných situáciách, nech tvoje slovo im dá silu a nádej. Prosíme i za zarmútenú rodinu. Prosíme za všetkých, ktorí prišli o svojich dráhých, blízkych. Nech tvoje slovo im pomôže niesť i tú bolesť. Nech ich tak spája s tebou a dáva im nádej. Prosíme, Pane, nech tvoje slovo v našich rodinách prináša život, vždy nový začiatok, lásku, odpustenie, zmierenie a pokoj. Prosíme i o celý náš svet, o zastavenie akéhokoľvek zla i šírenia toho koronavíru a rôznych iných neduhov. Prosíme, Pane, o tvoju milosť, pomoc. Prosíme o pokoj a mier v našom svete. Zmiluj sa, Pane, nad všetkými nami a veď nás skrze svoje slovo, mocou Ducha Svätého do svojho kráľovstva. Amen. A vyslyš nás, keď ešte takto spoločne voláme. Otče náš, ktorý si v nebesích, posvieť sa jméno Tvé, přiď kráľovství Tvé, buď vôle Tvá, ako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúštíme našim vinníkom. A neuvoď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť Tvé je kráľovství, i moc, i sláva, na věky. Amen. A tak slovo Kristovo nech prebýva vo vás bohate. A tak nech vás i vaše rodiny žehná, nech vás vašim životom sprevádza všemohúci a milosrdný Boh Otec, Syn i Duch Svätý. Nech vás naplňa
svojim pokojom, radosťou a nádejou. Nech vás chráni od všetkého zlého a nech vás vedie a raz dovedie do života večného. Amen. A môžeme sa ešte posadiť a spievajme poslednú záverečnú pieseň a pri poslednej sloke povstaneme. Thank you.